Terchovej sa v roku 2025 konali cyrilometodské dni už po 36. krát. Terchová ako jedna z prvých obcí na Slovensku po páde totalitného režimu začala sláviť sviatok svätého Cyrila a Metoda v širšom spektre. Obec navštevujú turisti i pútnici z celého Slovenska i zahraničia. Sú to naši nebeskí ochrancovia a aj v mojom živote osobne, lebo tým, že všetky ťažkosti vedeli zvládať práve skrze vieru a skrze osobný život s Ježišom. A toto je dôležité. No a potom to, čo sa aj oni usilovali, aby ľud povzbudzovali vo viere, k životu viery, a to je najmä, aby sme si dokázali odpúšťať, lebo vtedy tie mravy boli tiež všelijaké a divokosť bola takisto. No a potom to ďalšie, že pripravovali si nasledovníkov. Takže tiež sa modlím a prosím aj bratov kňazov, aby sa modlili za to, aby sme mali nasledovníkov. Každoročne sa koná procesia na vrch Oravcové. Tento rok tu bol inštalovaný nerezový kríž na kamenný dvojstĺp, ktorý posvetil žilinský biskup. Kríž vytvoril akademický sochár a rodák z Terchovej Milan Opálka. Terchová je veľmi krásna farnosť, taká živá a povedal by som veľmi kreatívna. Máme tu veľa talentov, ktoré sa rozvíjajú, ktoré sú vidieť na každom kroku pri rôznych slávnostiach, či už je to hudba, heligonka, husle a iné nástroje, basa a tak ďalej. Takže je tu naozaj veľa talentov a aj takých veľa ochotných ľudí, krásnych ľudí, ktorých ja sa teším, že ich tu mám. Pekne vás vítame v kraji Janošíka. Teraz vám vyhráva terchovská muzika. Terchovská muzika nikdy nezahynie, ani na vršteku, ani na doline. Heligonka, no tá ma sprevádza už od detstva, hrám úplne od malička. Chodila som aj do tanečného súboru, kde som tancovala dlhé roky. A potom som vlastne prestúpila na heligonku a na heligonke už hrám vyše 10 rokov a chodím po všelijakých vystúpeniach, napríklad teraz ako na cyrilometodských dní v Terchovej. A veľmi ma to baví, pretože je to niečo, čo ma spája s mojou dedinou, s Terchovou. My sme hudobná skupina, teda dýchová hudobná skupina Stranianka zo Stranského. Existujeme už vyše 60 rokov, založená bola v roku 1958. Vlastne sme už štvrtá generácia muzikantov, môj oco je tretia generácia, ja som už štvrtá generácia. A vlastne sme to prebrali, túto akciu sme sa sem dostali, že nás pozvali a chodíme hravať aj na vrch Oravcové,
pôjdeme hrávať aj po akciách, po svadbách a iné akcie verejné, takto kultúrne a takto koncerty. V rámci cyrilometodských dní sa konajú sprievodné podujatia. Okrem hudobných vstupov bolo pripravené aj divadlo pre deti. Tentokrát sa predstavilo tradičné bábkové divadlo Teatro Carnevalo s hrou Gašparko a zázračná skrinka. Tak ja som prišiel do Terchovej odhaliť moju nepoznanú tvár, teda Terchovcami nepoznanú tvár, lebo ja sem roky chodím, a hlavne na Janošikové dni. A priniesol som sem tradičné bábkové divadlo Teatro Carnevalo, ktoré zahrá takú improvizovanú komédiu s Gašparkom, ktorá sa kedysi hrávala veľmi často po celej Európe. Bohužiaľ, po roku 1948 už trošku zasiahol politický režim, takže sa to tradičné bábkové divadlo pomerne obmedzilo v Československu, ale hovorím, že v západnej Európe je to ešte stále veľmi živý jav, tak som prišiel ukázať detičkám, že ako sa hrávalo pred 200-300 rokmi aj na Slovensku. A potom ešte je to jedno také spojenie, že vlastne tak ako terchovská muzika, tak aj bábkarstvo na Slovensku a v Česku je zapísané v reprezentatívnom zozname nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. Takže aj to je taká spoločná vec, aby bolo by fajn teda, aby aj Gašparko zanechal nejakú stopu v Terchovej. Deti, nič tam nie je. Pane Bože, ako som ja naletil a dal som 50 eur za tú skrinku a nič tam nie je. Hej! Čo je? Kde je čert? Program cyrilometodských dní pokračoval spomienkou na kňaza Juraja Čajzela. Kameňom, kto nemáš viny, pribíjajte na kríž, čo bolo zlé, čo bolo málo, však aj tak jedno viem, žiť za to stálo. Juraj Cajzel je v Terchovej vnímaný najmä ako správca farnosti svätého Martina, lebo tu pôsobil 26 rokov. Ale treba jedným dýchom povedať, že bol to aj významný prekladateľ, náboženský spisovateľ, osvetový pracovník a publicista, ktorý zanechal aj pomerne rozsiahle dielo tohto charakteru. Ak by som mal spomenúť niečo z jeho prekladov, tak ako zaujímavosť uvediem, že v Terchovej počas pôsobenia preložil iba jedno dielo, ale mimoriadne významné. Bol to životopis Jána Boska. Ten titul sa volá Ľudový životopis ctihodného Jána Boska a vieme, že tento preklad z maďarčiny do slovenčiny vyvolal veľkú vlnu záujmu nielen o tento titul knižný, ale aj zo strany mladých ľudí o samotnú reholu Salesiánov. V rukách držím srdce zvona z roku 1765, ktoré bolo dlhé roky súčasťou najstaršieho zvona v Terchovej, ktorý sa podarilo zachrániť počas Veľkej vojny dôstojnému pánovi Jurajovi Cajzelovi ešte v kostole svätého Martina. Keď sa postavil nový kostol svätého Cyrila a Metoda, dnešná diecézna svätyňa, tak tento zvon sa dostal do zvonice tohoto nového kostola a dlhé roky odbíjalo toto srdiečko v tomto zvone svätého Michala Archaniela, niekde sa uvádza aj svätého Juraja, až prišiel čas na elektrifikáciu a toto srdce zostalo v tom priestore zvonice na zemi, až sme ho objavili.
tento rok. Len pripomínam, že je to 260 rokov, čo tento zvon bol majstrom Samuelom Priceom z Banskej Bystrice odliatý a umiestnený do kostola svätého Martina. Keď v roku 1990 prišli noví funkcionári na miestny národný výbor, jeden z nich bol aj Peter Cabadaj, ktorý už v tom čase bol známy tým, že publikoval nejaké články v rôznych novinách a vedel, ako noviny majú vyzerať. A prišiel s tým návrhom, že by sme v Terchovej začali mapovať tú novú dobu, ktorá nastala, a to takým spôsobom, že by sme vydávali terchovské noviny. Ja keď som prišiel do Terchovej, teda z Bratislavy, a potom, keď som bol som na fare nejaký čas, asi 2 roky, tak potom ma oslovil Peter Cabadaj spolu s Rudom Badrnčiakom, že či by som sa nechcel podieľať na obecných novinách. To bolo niekedy v roku 1991. No a Peter Cabadaj prišiel s takou myšlienkou, že či by som nebol šéfredaktorom novín. Ja som na ňo pozeral a tak akože v tom momente sa pretože Peter Cabadaj jednoducho je profesionál, to znamená je historik a tak ďalej, to znamená človek, ktorý aj svojim vzdelaním je jednoducho predurčený k tomu, aby niečo takéto realizoval, čo sa týka obecných novín a tak. A tak ja vravím, tak jak som akože nad tým trošku rozmýšľal a vravím sa, prečo nie, tak bola to svojím spôsobom nejaká pre mňa výzva, jednoducho bola to výzva. No a tak ja si myslím, že v živote treba na každú výzvu nejakým spôsobom zareagovať. No a tak som zareagoval tak, že tak hovorím, dobre, no tak keď myslíte, že to bude ku prospechu obecných novín, tak prečo nie? Mali sme síce v obci kroniku, ale tá bola veľmi zubatá. Určité roky boli zachytené, určité roky absentovali. A preto sme si povedali, že to je úžasné naplniť takúto myšlienku, že budeme vydávať noviny a vlastne budeme podrobne mapovať život v obci a tú novú históriu. Nuž a tie začiatky boli veľmi ťažké, lebo tá technika, ktorá vtedy bola, nevyhovovala tým potrebám, ktoré my sme chceli realizovať, lebo to bol jeden písací stroj, liehový, ktorý ešte bol aj uzamknutý na miestnom národnom výbore. Takže hľadali sme tie možnosti, ako sa dostať čo najúčinnejšie k tomu, ako tie noviny vydávať. Tak samozrejme našli sme taký písací stroj, Robotron, na ktorom sme napísali texty, ale znova vznikla nám taká situácia, že vznikli nám voľné miesta a nevedeli sme, čo s nimi. A tu zasiahol mladý, nový starosta
predseda MN, v tom čase Milan Opalka, ktorý bol profesionálny výtvarník a ku nemu sme tie jednotlivé strany, ktoré sme napísali textovo, priniesli a tie voľné plochy on na mieste dokázal ilustrovať. Vynikajúci výtvarník a vznikli krásne ilustrácie v tých prvých Terchovských novinách. Terchovské noviny sa vyvíjali s pokrokom tlačiarenskej techniky až do súčasného stavu. V Terchovskej galérii umenia bola premiéra filmu Vozíčkári. Volám sa Mária Sekfiová. Chcela by som vám porozprávať svoj životný príbeh. Všetko sa začalo v roku 2009, v januári, cez zimu, keď som pracovala na obecnom úrade a na základnej škole, kde som musela dorobiť nejaké veci. Medzi umelcami z Terchovej sa objavujú aj mladé talenty. Mám 14 rokov a venujem sa cymbalu od 5 rokov. Som rád, že som si mohol zahrať s pani učiteľkou Patrnčiakovou a že som tu mohol byť. Program cyrilometodských dní tradične tvorí bohoslúžba na vrchu Oravcové, ako aj krížová cesta. Tradične sa slávi aj grécko-katolícka svätá omša, liturgia svätého Jána Zlatoústeho.
Myslím si, že ten význam sviatku svätého Cyrila Metoda, ale nie len toho sviatku, ale vôbec posolstva, ktoré nám tu priniesli, dnešná doba ešte by mala prežívať intenzívnejšie, ako to je, pretože my v dnešnej dobe sa nachádzame v podobnom svete, ako v dobe, keď tu prišli títo vierozvescovia, že viera bola dosť neznáma tomuto národu. Nie, že by dneska bola nejakým spôsobom znemožňovaná poznanie tejto viery, ale to, čo v našich srdciach, v ľuďoch je momentálne, môžeme to nazvať ľahostajnosť, alebo chlad, alebo utlmenie viery prostredníctvom nejakého hedonistického spôsobu života. A toto je vec, ktorá nás vzdialuje nielen od Pána Boha, ale žiaľ aj od človeka. K 150. výročiu založenia rehole verbistov a 50. výročiu pôsobenia verbistov v Terchovej bol odhalený pamätník. Rehoľa verbistov, čiže misionárov, ktorí sú zo spoločnosti Božieho slova, bola založená už pred 150 rokmi. Pôsobí aktuálne v 77 krajinách sveta a má zhruba 5780 misionárov, teda členov z rôznych krajín. Asi zo 76 krajín, čiže zhruba z toľkých krajín, z koľkých pochádzame, v toľkých aj pôsobíme. Tu priamo v Terchovej pôsobíme 50 rokov, počnúc od pátra. Prvým verbistom bol páter Jozef Šabo, ktorý ešte za čas komunizmu prišiel v roku 1975, teda pred 50 rokmi. Nemohol pôsobiť ešte ako verbista, ale on už bol verbistom, bol tu ako diecézny kňaz a potom v podstate počnú s jeho prítomnosťou, začala tá prítomnosť verbistov, to znamená aj po ňom tí, ktorí prišli sem, kňazi, boli verbisti. Takže čo sa týka tej lokálnej pôsobnosti, tak vďaka verbistom táto farnosť istým spôsobom funguje pastoračne tých posledných 50 rokov. V nedeľu završil oslavy svätého Cyrila a Metoda gala koncert Jiří Pavlica a Hradišťan a Slovenský komorný orchester. Pro nás velký zážitek, jak jinak, to ani jinak nejde. A navíc byl tu nejenom Hradišťan, ale byli jsme tu společně se Slovenským komorním orchestrem, který dirigoval pan Ewald Danel a ten orchestr hraje skvěle. Tak radost velká. No a ještě když v závěru k nám přišel sbor z Terchovej, no tak to už nic lepšího nemohlo být. A dokonce se naučil jednu naši písničku, Poděkování. No tak to je velká radost. Velký, silný zážitek. Děkujeme.
Tak úplne presne neviem, ako táto spolupráca vznikla na začiatku, jak všetko prebiehalo, no ale nakoniec sa to podarilo, že sme spolupracovali teda Slovenský komorný orchester a Hradišťan. Bylo nám opravdu ctí a považujeme si toho, že jsme dnes mohli společně s vámi oslavit svatých Cyrila a Metoděje v tomto krásném kostele svatých Cyrila a Metoděje s vaším sborem, s Rudopatrčiakem a samozřejmě s Slovenským komorním orchestrem a s Evaldom Danielom. A my vám poděkujeme za to všechno písní, která se jmenuje Poděkování. Tak děkujeme moc a věřme, že se zase někde setkáme živí, zdraví, v dobré náladě, protože já myslím, že většinou víme, že to není a nemusí být samozřejmé. Moc vám děkujeme.
Poděkujme jak děti za jablko, za vše, co bývalo a znovu kdysi bude, za to, že věrná pod ní přicházela noc, za zarpudilé ráno. Jak děti za jablko, za to, že příští dávno je už za námi. Poděkujme jak děti za jablko, že nás měl čas, jak rybář rybu v síti. Svíči teď bezokorné píchy, za radost, která pomohla nám přebolet, za odebraný dár. Poděkujme jak děti